know I turned wrong. Left your heart torn. Is that what devils do? Took you so long, where only fools go. I shook the angel and young. Now I'm rising from the crowd, rising up to you. Filled with all the strength I find, there's nothing I can't do.
Nakoniec som sa rozhodol, že na to nepôjdem. Mám predtým rešpekt a nakoniec som skonštatoval, že neni na to ešte hlavná chvíľa. Nie, že by som sa toho bál. Úprimne, bál som sa ako hovado. Ale proste mám troška rešpekt pred tým, takže tu mám, že ja to, že... Na budúce možno to bude. Vicky! Tam vidím loď, tu na ďalší borec má strašný box a to akurát tak všetko.